Ďakujem.
Ty si momentálne na ihrisku. Aj ty sú na ihrisku, ne? Somári. No a čo, nech sa nahráva, však ale hej, nič nehrávajú. Neboj sa, Nika, bude to verejne. Ryba. Tak lebo šúrky si robia, víš, a potom takto to dopadne. Mali ísť spať, jak ja, o pol tretie ráno, ale už som hľadu. Však ja som ohľa dušla, bo... Milo sa trafil. Milo sa trafil. Si povedal, ale... No. Achilovka. Ale je tak... Také kvalitné mužstvo, avokádo? Neviem, je také mužstvo? No oni. Jaj. Jaký bránkár, ty kokus? Jaká obrana, koksu? Dvoma rukami. Všetci spia. Náhodou on je dobrý, dneska mi možno nejde, ale inokedy chyta dobre ten bránkár. To? No sa mi. Môžu byť radi, že majú bránkára. Čo to bolo? No. A dobre, hraje. Tak ale aké zase? Lebo dobre hraje, to bolo aj to prečo, ne? Dobre. Tak kde sme nosili, ale antidepresiva. Ale nie. Antikoncepcia. Ale no. Áno, si ale vím, áno. Majú schudol, že? A ja som to hovoril, že schudol. Aj podľa mňa nemá také veľké brucho, ako mal. Na svojom schudol. Druhý rok. To není rada už. To není rada už, druhý rok.
ona je ešte horšie na lebo. Súdi hrož. Ja som ešte nejedla dneska. Ja som jedla šošanu. Abeceda. Zabila ťa. Abeceda. Pavúk. Teraz čo? Ideš na O. Tak už bolo. No, tak čo? Aj tak prepáč, tak ideš. Tak povedz jedné slovičko na O. Žije to bolo, nie? Bravo. Ja to máš nádherný náramok. Ľudia sa pozerajú na čo súdi. Chcela si taká pekná. Čo tam pískaš, prosím ťa? Čo? Ale no, nenadávajte, chlapci. Cvikla, no? Mám slovo na K. Maruš mi poradil. Ježkové hoď. No, rozmýšľaj. Trúbka. Ja si slovo, tak to Tamara. Na. Na A. Zima, s tým krátkým kávom. Je to ja?
dobre, posnažiť sa. Ty si veľká, kámoš. Kráva. To je nástroj. Amadeus. Mama, ty tak... Však Amadeus Mozart, ne? Samozrejme, že nie. Na D? Na S. Ježiš, Terko, nedáš mi trošku napiť, nebude vám to vadiť, že... A aké je I v slove sikorka? Je tam meké alebo Y? Nie, Y. Do budúca si zapamätáš, že je tam Y. Je to vybrané slovo, ne? Je sikorka. Je vybrané slovo sikorka. Lebo ona cvičí, vieš, vybruje. Kalašníkov. Tulpas. Ťažidlo, pekné slovo. Oscar. Na H. Albo na D môžeš. Ten? Ja sa dám na K. Cold. Zvládla som obidve. Cold. Daktilo v kopičky. Vláda! Ešte to len dobrý.
sme také aj posledné. Chalani! Vítali to? Musíme povedať niečo výkonné. Ktorej ruky chceš? Hlavej. Ktorá? No, tak a sme doma. Nebyš... Tejto? Ktoré upíšeš? Ktorou píšeš rukou. Ukáž ktorou. Daj ju dopredu. No, tak ktorá je pravá, ktorou píšeš? Tak tá je pravá a druhá. Púšťaj sa, hraj niečo. Je to píši ako by. To je pekné. Norimberg. Norimbergský proces. To je ale mesto. Ja, ale to bol aj taký proces. Jaj? Druhá sa to podrebuje. Aha, to je možné. To súdili tých oných nacistov, tých vysokých. Ja, to je Dominika. Chcem pozrieť moje filmy. Áno, norvéžský proces. To je ruský komunistický on, alebo Hitler, neviem, na takýto. Ich zatkli a súdili norvéžský proces. Aha. Chcem pozrieť, dobre to. No, ty si dala čo, jaké na... A ty? Chyba. Američan. Nos. Zahráme si súbežne s tou ešte jednu. A to bude, ako dlho dokáže svetiť. Hej, no to nevidíš! Ty nevidíš, ty bolo! Ty si šašo! Dobre, na ruky ticho. To vydrží dlhšie rejí. Ale jeden je transformer. Rekuperátor.
čo? A to je bandičník, ale potom je transformer. Ale to prebrané slovo, to sa mi nesplňuje. No, tak čo teraz chcete? Tak ktoré povedz? A keď si ty povedala slovo? Skladačkár. Tak daj transformer. Máte niekto bielý úterák? Ktorý je tam bunda? Hád. Čo? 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 Kúžel. Ja sa nemám. To je jedno, čo ty chceš, máš. Lá, basta. Ne, povedz. Lama. Lama. Slajda lama. Lama, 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 lama. Kde to bolo? Ja som tam. A ty chceš na aké? Na M. Adamantium. Čo ty si teraz? Nevymyslela, že to je prvok. To je Wolverina. Ja, áno, to je, že pôjde, no hovári prvok. Wolverina, čo je? Prvok, slovo, ja je Adamantium. Alebo Unopanium, to je tiež film. Ale Adamantium není biomechanický prvok, čo existuje? A ty ma sa pýtaš? Ja som chemik. Nika, ty si chodila na chemickú školu, nie ja? Ja ale Wolverine to mála, čo si teraz si to pravda. Ty si chodila na takú školu, na chemickú, ne ja? No, no nepamätám už. Ideš na ho? No, ideš Helium. Na ho a nezahovaraj tu. Čo? Montana. Ja som sa na Hanna. Jaj. Tam máte Nikol z Wolverine. Áno, áno, ja som to hovorila, že to bolo... Fiktívny kouč, ktorý sa objavuje v komiksoch. Ale tak čo, že je fiktívny, ale je to? Ďakujem, to bolo, ja som ma zastal. Fiktívne vytvorenie, ale je. Aha, tak kde sa hovára? Väčšia zabava, jak z futbalu. Väčšia zabava, jak z futbalu. Verím. A pamätám si, že je o tento. No, kúkaj na futbol, to dobrý, alebo na film. Dokonca, kým tam bude 20, sa tu tak ticho. Android. Hráme Android. Dobre. Nech vás dajte na tej lavičke. Tak ja už si dala červený. Ešte mám doma vlastne. Ale tak som autom, to mi aj tak... Malače. Do? Dinosaurus. Je to také zviera a má také vličisko. Nika. Ruške, tak ja som zvieratko. Ruške, ale ešte je aj Nika. A žije... Na, zatiaľ najvyšší výsledok bol 17-3 minulý týždeň, včera. 17-3? Hej, Gulmani vyhrali. Oktober? Vlado dal 2 góly. Oktober? Aký Vlado? Ten, že od nás vyšiel. Teraz. Jaj, ten Maciak. Hej. A 5 asistencií. Si vyhrali? Neviem. Karlovka, s Karlovkou. Tu. Ninja. Ninja. A to sa v slovenčine píše Ninja. Ninja. Ja.